actively. Ďakujeme, že ste prišli tento briefing nového dotýkania o obede. Úlohu slovo dieme tam príma, do ktorého mali moment príde aj starý prezidentkou. Takže oni si potom navzájom odovzdajú slovo a následne po vyhlásení pána primátora aj pre pán prezidentky a pána primátora ešte budeme tak toho krátke vyhlásenia aj pán primátor Trenčína a súčasne pán prezident vymenie Slovenska pán Richard Rybníček. Takže ešte chvíľku strpenia. Dobrý deň všetkým. Chcel by som veľmi pekne povedať pani prezidentke, že prijala pozvanie a návštevu hlavného mesta a za diskusiu s primátormi a cením si jej samozrejme záujem o samosprávy, ako aj o našich občanov. Chce páči. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, dámy a páni. Veľmi rada som prijala toto pozvanie. Reagovala som tak aj na minulotýždennú tlačovú správu, ktorú mala Únia miest k otázke zdražovania alebo všeobecne povedané sociálnej situácii v slovenských mestách.
Je všeobecne známe, že samosprávy zaberú vždy vtedy, keď je kríza. A to im je ku cti a naozaj opakovane treba povedať veľké ďakujem. Jednak preto, že pomáhali už počas covidovej krízy, ale pomáhajú aj teraz zvládať dôsledky vojny na Ukrajine. Predmetom tej dnešnej debaty v tej hlavnej časti bola zhoršujúca sa sociálna situácia. Opäť samosprávy sú prvé v kontakte s ľuďmi a ako prvé zaznamenávajú zhoršenie sociálnej situácie. Od primátori uvádzali zvýšené nervozity, nedoplatky, požiadavky na sociálne dávky, ktoré samospráva môže poskytovať. Je úplne jasné a evidentné nielen z tých makročísel o tom, že jednotlivé komodity sa zdražujú. Je to už citeľné a jasné aj na atmosférach alebo v našich mestách a obciach. V súvislosti aj s utečeneckou krízou, ktorej čelíme, je jasné a správne a dobré, že sa snažíme Ukrajine pomôcť, či už na Ukrajine, alebo osobám, alebo ľuďom, ktorí utiekli pred vojnou a sú na Slovensku. Táto vlna solidarity, ako som už viackrát povedala, je veľmi dobrá a správna a slúži ku cti Slovákom, Slovenkám na našom území. Zároveň ale je potrebné pomôcť aj ľuďom na Slovensku, lebo naozaj tá sociálna situácia aj pre Slovákov sa zhoršila. A pokiaľ chceme udržať solidaritu spoločnosti, je potrebné venovať pozornosť aj tu na doma problémom, ktoré tu máme. Práve kvôli tomu sme sa rozprávali o tom, akým spôsobom by bolo vhodné pomôcť. To, na čom sme sa absolútne zhodli, je pomoc, ktorá by bola opakovaná, systémová a samozrejme finančne zaujímavá pre ľudí, ktorých sa to týka. Zároveň tá pomoc musí byť adresná, to znamená, musí smerovať tým, ktorí to najviac potrebujú. Odo mňa ste už viackrát počuli, že hovorím vám často o príspevku na bývanie ako o jednom z nástrojov, ktorý je možný k dispozícii. V iných krajinách sa to realizuje. Dokonca v 23 z 26 krajín OECD je tento príspevok zavedený. Týka sa väčšej časti ľudí alebo väčšej skupiny ľudí ako iba ľudí, ktorí poberajú dávky v hmotnej núdzi. Je to teda opakovaná systémová dávka a chcem upozorniť na to, že hoci sa to volá príspevok na bývanie, on nie je určený iba na bývanie. Samozrejme je to finančná dávka, ktorú jej poberateľ alebo poberateľka môže použiť na čokoľvek. Je adresná, pretože by sa týkala ľudí, ktorí sú na tom z hľadiska sociálnej situácie najhoršie. Štandardne medzi takéto skupiny ľudí patria rodičia, samoživitelia, osameložujúci dôchodcovia, viacpočetné rodiny a podobne. Samozrejme, súčasťou tých riešení, ktoré by štát mal prijať, je aj valorizácia jednotlivých sociálnych dávok. Som veľmi rada, že pán minister práce, sociálnych vecí a rodiny komunikuje tento zámer. Hovorí o dávke, ktorá by mala byť adresná, to teda znamená, že mala byť špecificky poskytovaná ľuďom, ktorí to najviac potrebujú, čo je určite správny prístup. Myslím, že by bolo dobre prehodnotiť, aby nešlo o jednorázovú dávku, ale aby išlo o dávku, ktorá by bola opakovaná, pretože to je to, čo ľudia na Slovensku reálne potrebujú a primátori a starostovia to potvrdzovali vo svojich reflexiách o tom, ako sa žije v obciach a mestách na Slovensku. Predmetom našej debaty boli aj ďalšie problémy samospráv. Napríklad, taká asi hlavná dominantná druhá téma, boli problémy v súvislosti s verejným obstarávaním. Samosprávy realizujú rôzne investičné zámery, ale vzhľadom na zvyšovanie cien stavebných materiálov by potrebovali vlastne urobiť určité zmeny v zmluvách. Prisľúbila som, že sa stretnem s pánom predsedom Úradu pre verejné obstarávanie, aby sme prediskutovali možnosti metodického usmernenia, aby sa samosprávy nedostali do pozície akejsi právnej neistoty v prípade, ak by dodatkovali zmluvy a následne by za to museli niesť právnu zodpovednosť. Ešte raz by som chcela poďakovať všetkým predstaviteľom samospráv. Som rada, že dnes teda hlavnou témou bola sociálna situácia na Slovensku. Zhoda je v tom, že by vláda mala čo najskôr prijať opatrenia, ktoré budú nápomocné ľuďom v ťažkej sociálnej situácii adresnou opakovanou dávkou. Ďakujem vám pekne. Dovodím je zo pár slov. Posledné 3 roky celá naša spoločnosť vrátane samospráv prechádza z jednej krízy do druhej. Začala to kríza pandemická, nikto z nás na ňu nebol pripravený. Alokovali sme ľudské kapacity, peniaze na agendy, ktoré sme v bežnej prevádzke nerobili. Len náš dopravný podnik mal napríklad kvôli opatreniam výpadok na tržbách 30 miliónov eur a túto stratu nám nikto nenahradil. Dnes sme sa ocitli v ďalšej kríze. V dôsledku vojny na Ukrajine sa staráme o ľudí na úteku, prevádzkujeme asistenčné centrum pomoci na Botovej, kde poskytujeme plný servis pre 1000 prichádzajúcich Ukrajincov denne.
Popri tom však čelíme aj vysokej inflácii a zdražovaniu. Viaceré veľké mesta na Slovensku už evidujú zvýšený nárast ľudí v kritickej sociálnej situácii. Obyvatelia sa častejšie obracajú na obecné úrady s prosbami o pomoc, s obavami o stratu domova alebo neschopnosťou hradiť svoje bežné výdavky. Za nás, primátorov miest, vnímame ako extrémne dôležité poukázať na čoraz zhoršujúcu sa dostupnosť a udržateľnosť bývania. Výdavky na nájomné v komerčnom sektore sú vysoké a počty mestských nájomných bytov potrebných pre mladé rodiny či osamelých seniorov sú o väčšinu miest nedostačujúce, pretože išlo roky o okrajovú tému. Máme preto reálnu obavu, že počet ľudí, ktorí budú mať pre narastajúce náklady na bývanie problém si svoj domov udržať, bude v mestách pribúdať. Týka sa to najmä seniorov, samoživiteľov alebo rodín žijúcich z jedného príjmu, ktorí si platia hypotéku alebo bývajú v prenajatých bytoch s komerčným nájmom. Je mimoriadne dôležité a oveľa rozumnejšie ľuďom pomôcť bývanie nestratiť, ako im následne pomáhať ho znovu nájsť. Vnímame preto potrebu adresnej a pravidelnej finančnej pomoci ohrozeným obyvateľom, ktorá by kompenzovala zvýšené životné náklady v dôsledku zdražovania. Takú pomoc samosprávy mestá zo svojich rozpočtov zabezpečiť nedokážu a potrebné je preto riešiť túto vec na úrovni štátu. Považujeme to dôležité aj preto, že zhoršená sociálna a ekonomická situácia v mestách sa môže prejaviť aj na spoločenskej súdržnosti a našej schopnosti prejavovať solidaritu. Chcel by som ale využiť túto príležitosť a spomenúť, ako sa zdražovanie niektorých komodít týka aj našich úradov. Ide o verejné obstarávanie, kde vysúťažené firmy nie sú schopné za vysúťažené ceny zrealizovať svoje zákazky. Týka sa to najmä stavebného sektoru a oprav komunikácií, kde vysoké ceny energií, palív, ocele a niektorých stavebných materiálov výrazne predražujú už vysúťažené zákazky. Úrad pre verejné obstarávanie pripúšťa predraženie zákazky len v rozsahu od 10-15%, pritom stavebné komodity zdražili o desiatky percent. Hrozí, že viaceré stavby budú musieť byť zastavené a bude potrebné súťažiť znova, čo sa prejaví na veľkom časovom zdržaní a vo výsledku bude cena ešte drahšia. Tuto by sme tiež potrebovali intervenciu štátu, respektíve iný prístup úradu pre verejné obstarávania. Chcem sa poďakovať veľmi pani prezidentke, že obidve témy vníma podobne ako my a určite robí všetko preto, aby sa pohli ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, vážená pani prezidentka, milí kolegovia, budem veľmi stručný. Najväčším problémom slovenských samospráv v tejto chvíli je to, že napriek tomu, že dobre hospodárime a napriek tomu, že hospodárime tak, aby sme dokázali poskytovať služby našim obyvateľom najlepšie, ako vieme, štát častokrát svojimi rozhodnutiami, či už na úrovni vlády alebo Národnej rady Slovenskej republiky, prijíma rozhodnutia, ktoré začínajú byť veľmi veľkou príťažou najmä pre našu príjmovú časť rozpočtu a pre naše bežné výdavky. Začíname mať vážny problém s bežnými výdavkami do budúcnosti. Pričom štát avizuje stále, že bude siahať na príjmy samospráv alebo nám ich bude zmrazovať, pretože má pocit, že samospráva má veľa peňazí. Nie je to pravda. Chcel by som poprosiť vládu Slovenskej republiky na čele s premiérom pánom Hegerom a chcel by som poprosiť z tohto miesta aj pána ministra financií Igora Matoviča, aby naozaj vnímali, že v budúcnosti, keď nebudeme vedieť generovať pre slovenské samosprávy príjmovú časť, tak výdavková časť, ktorá nám dnes radikálne stúpa častými rozhodnutiami aj vlády, tak ako som povedal, začína byť pre mesta neznesiteľnou. A nebudeme vedieť udržať naše služby pre obyvateľov Slovenska. Preto chcem vyzvať z tohto miesta, aby sme sa začali zaoberať aj zásadnou reformou financovania štátu a financovania samosprávy. Verte mi, my zvládneme riešiť krízu. My vieme, čo máme robiť. My poznáme svojich obyvateľov. My vieme, čo potrebujú. My len potrebujeme mať viacej financií, aby sme dokázali, aj viacej kompetencií, aby sme dokázali túto vec zvládnuť. Pretože štát je dnes príliš veľký, príliš centralizovaný a zdá sa, že to množstvo financií a kompetencií, s ktorými narába, prestáva zvládať, ťahajú to samosprávy, ale niekedy mám pocit, ako keby sme boli tí vinní, lebo
máme, alebo štát má problémy. Nie je to tak, takže veľmi by som chcel poprosiť vládu Slovenskej republiky, aby vnímala samosprávy ako partnerov, pretože my chceme pomáhať, pretože my musíme pomáhať a je to aj naša úloha. A chceme pomôcť aj našim obyvateľom v našich mestách, pretože my cítime, že napríklad v bankách, teda napríklad v potravinových bankách sa začínajú zhromažďovať obyvateľia, začínajú sa ako keby robiť predzásoby do budúcnosti, boja sa, čo s nimi bude a my sa budeme musieť o nich postarať, ale my to budeme musieť tiež nejako finančne zvládnuť. Tak len prosím z tejto výzvy za naše mesta, aby náš štát bral ako partnerov, nie ako súperov. Ďakujem. Tu pomoc by mali dostať čo najskôr. To je absolútne jasné. Už dnes je štvrtý mesiac tohto roku, pričom zvyšovanie cien už bolo cítiť na konci minulého roku. To znamená, že tí ľudia idú v istom zmysle, ako keby obrazne povedané na dlh. Nehovorím, že reálne vždy na dlh, ale veľakrát aj sa zadlžujú. Už niekoľko mesiacov. Tá situácia je akútna a ten rozhovor dnes o situácii v mestách a obciach to opäť potvrdzuje. Samozrejme to potvrdzuje mnohé stretnutia s ľuďmi, ktorí sú v ťažkej sociálnej situácii. Čiže tá dávka by mala prísť naozaj čo najskôr a pokiaľ ide o jej výšku. Tie modely sú rôzne. Netrvám na tom, alebo nehovorím, že jedine ten príspevok na bývanie, hoci sa osvedčil v 23 krajinách z 26 a niekedy možno netreba objavovať koleso, ale nech je to akákoľvek dávka, ktorá bude adresná, opakovaná a potom sú tam rôzne prístupy. Aj v prípade toho modelu príspevku na bývanie sú vypracované tri tabulky. Je to vždy odstupňované v závislosti od výšky príjmu v pomere k výške nákladov. A ten rozdiel by mal byť ako keby ten príspevok štátu. Ja veľmi oceňujem aj to, že na tomto rokovaní mestá ponúkli svoju pomoc v prípade takéhoto typu dávky, napríklad pri konzultovaní pre štátnu správu ľudí, ktorí tú dávku naozaj potrebujú, aby tá dávka bola čo najadresnejšia. Vy často apelujete na túto tému. Ako často sa aktuálne stretávate s vládnymi predstaviteľmi, ktorí toto môžu ovplyvniť a nakoľko sa cítite vypočutá, že nechajú vás povedať, ale či vás aj rešpektujú v tomto. A z toho, čo tu zaznelo, ja mám pocit, že máte pocit, že to, čo vláda chystá, je nedostatočné. Pokiaľ ide o komunikáciu s vládnymi predstaviteľmi, tak mám pocit, že to je na týždennej báze podľa toho, aký rezort, podľa toho, akú agendu v tom týždni aktuálne potrebujem riešiť. A naozaj hovorím o tejto dávke alebo o sociálnej situácii a sociálnej pomoci nie len s príslušným pánom ministrom alebo ministrom alebo s predsedom vlády, ale hovorím to každému ministrovi, s ktorým dojdem do kontaktu, naozaj, ktorý aj rezortne nesúvisí s danou témou. A to je preto, že tá odpoveď doposiaľ zo strany predstaviteľov vlády bolo, že sa na to musia dohodnúť na koaličnej rade. To znamená, že hľadá sa nejaký konsenzus v koalícii. Práve kvôli tomu o tom komunikujem aj s inými než len rezortnými ministrami. Čakáme, teda vieme, o tom sú medializované informácie, že k nejakému výsledku by to malo dospieť, možno bude medializovaný už tento týždeň. Bude dobré, ak to tento týždeň oznámené bude a ak to bude hlavne účinné čo najskôr, aby tá pomoc mohla prísť čo najskôr. To je všetko, čo k tomu môžem povedať. Rozumiem, že to nie je jednoduché. Nápor na štátny rozpočet vzhľadom na dobu, ktorú žijeme, je obrovský, ale zároveň, keď sme schopní a keď vláda je schopná identifikovať prostriedky na iné typy výdavkov, myslím si, že na sociálnu pomoc je to absolútne nevyhnutné. Komunikujem s pánom premiérom o týchto veciach primárne. Pani prezidentka, či myslíte, ako je nastavené, respektíve dobre funguje čerpanie eurofondov na Slovensku? Teraz vieme, že len vďaka zásahu Európskej únie môžeme presunúť jedno čerpanie 500 miliónov eur na pomoc Ukrajincom. Samozprávne často hovoria o tom, že je zle nastavené to čerpanie, veľa byrokracie, že jednoducho neexistuje nejaký plán, nejaký rozumný plán, na základe ktorého by sa mohli tieto eurofondy čerpať. Čo si o tom myslíte? Na iných stretnutiach s predstaviteľmi samospráv toto býva veľmi častá téma a to je ako keby nemožnosť čerpať kvôli či už administratívnym
prekážkam, alebo kvôli tým prekážkam, že vzhľadom na ťažkú finančnú situáciu najmä menšie mestá a obce nemajú finančné prostriedky na kofinancovanie eurofondových zdrojov. Toto avizujú ako problém. Dnes sme sa tejto otázky dotkli nepriamo v súvislosti už spomínaným verejným obstarávaním. V prípade, ak mestá a obce nebudú môcť dokončiť verejné obstarávanie, respektíve už reálne zákazky, ktoré boli obstarané, vzhľadom na zvýšenie cien a nebudú môcť dodatkami navýšiť tie ceny. Častokrát tie investície sú kryté práve z eurofondov. To znamená, že dostali by sa do ťažkej a zložitej situácie z hľadiska napĺňania podmienok čerpania eurofondov. Aj práve preto som ponúkla moju pomoc a skúsime nájsť nejaké riešenie aj v spolupráci s Úradom pre verejné obstarávanie. Čo by sa malo podľa vás zmeniť? To sme pomenovali problém, ale čo by sa malo podľa vás radikálne zmeniť, aby k tomu čerpanie bolo podľa? Dlhé roky sa tu hovorí o administratívnom zjednodušení a dokonca aj keď hovorím s predstaviteľmi vlády, tak je to veľakrát argument, že sme pápežskejší ako pápež. To znamená, že Európska únia má nejaké svoje vysoko nastavené štandardy z hľadiska účelovosti čerpania tých fondov, ale zároveň k tomu pristupujú ešte veľakrát aj naše kritéria alebo zložitosť z hľadiska sprocesovania tých žiadostí. Toto je asi tá najdôležitejšia prvá vec, ktorú počúvam, že by bolo vhodné zmeniť, ale keďže poberateľmi tých dávok, respektíve eurofondov a čerpania sú samosprávy, možno oni budú vedieť povedať ešte špecifickejšie. Máte ešte otázky k téme? Ak už nie, tak nech sa páči Markýza. Ďakujem pekne. Otázky k MIGO. Pán premiér priznáva teda, že by sme mohli poslať naše MIGy na Ukrajinu. Podľa vášho názoru je to dobrý nápad. Neohrozí nás to nejakým spôsobom, prípadne akým spôsobom by sme mohli riešiť alternatívnu obranu? Podobná otázka k Patriotu, keď príde štúta batéria, hovorí sa o tom, že by sme si mohli nejako odkúpiť, prípadne, že by nám mohla byť darovaná, by nás to odkúpiť. Informácie, ktoré mám, keďže sú to rozhodnutia vlády v tejto oblasti, sú také, že pokiaľ ide aj o úvahy ohľadom poskytnutia MIGov, v prvom rade musí byť naplnená požiadavka, ktorá bola komunikovaná aj pri S-300, a to je zabezpečenie bezpečnosti nášho vzdušného priestoru, najmä v komunikácii alebo v spolupráci s ďalšími, s našimi spojencami. Určite o tom informoval aj pán minister obrany. V takom prípade si myslím, že je normálne a správne uvažovať o tomto type pomoci, pokiaľ ide o MIGy, v prípade, ak by ukrajinská strana o ne mala záujem. Pokiaľ ide o Patrioty a ich možné odkúpenie, ak tam smerovala tá otázka, alebo darovanie. Vieme, že sú nám poskytnuté na čas, ktorý je nevyhnutný, ktorý bude potrebný. A myslím si, že v tomto najmä pokiaľ by išlo o výdavok zo štátneho rozpočtu a pokiaľ by išlo o kúpu, samozrejme, keby nám ich darovali, tak sme len beneficient z toho kroku. Ale pokiaľ by išlo o úvahy o kúpe, myslím, že máme zatiaľ dostatok času, keďže máme ten priestor na to, že tie patrioty tu jednoducho budú, pokiaľ ich budeme potrebovať, aby štát urobil rozhodnutie, pretože myslím teraz smerom k tej kúpe, pretože to je samozrejme systém, ktorý je modernejší. A je potrebné ho tu mať na ochranu nášho vzdušného priestoru, pretože náš vzdušný priestor je samozrejme súčasťou vzdušného priestoru Severoatlantickej aliancie. Ak by som mohol pomôcť ešte na túto tému, kolegynku, ja by som sa opýtal, či nie z vášho pohľadu ako veľmi protiozbrojených síl presne tento čas na to, aby sme sa tej starej techniky zbavili možno smerom v krajine, ktorá ju využije, a my by sme prestrojili na novú modernú západne orientovanú. Presne v súlade s tým, čo hovoríte, s týmto trendom sa tie kroky aj dejú. To je krok alebo trend, ktorý je úplne správny. A zároveň treba opakovať neustále a vysvetľovať tie klamlivé argumenty, blúdy a otvorené klamstvá, dezinformácie, ktoré hovoria o tom, že tým vystavujeme Slovenskú republiku nejakému nebezpečenstvu. Vieme o tom, že aj iné krajiny poskytli dokonca útočné zbrane na Ukrajinu. My sme poskytli obranný systém, vďaka čomu si môžeme zmodernizovať naše systémy, ktoré budeme mať na Slovensku. Takže v tomto zmysle je to dobrý trend a je to krok správnym smerom, nehovoriac o tom, že pomáhame krajine, ktorá sa bráni. Ďakujem veľmi pekne. Ak máte ešte nejaké otázky, prípadne na zástupcov únie, nechcela sa sú vám k dispozícii, alebo tých nebude tam na konci. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem, ja sa rozlúčim túto úvodne. Ďakujem veľmi pekne, tak som už vypustil. Ďakujem. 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 Ďakujem.